Spoznajte príbeh svojpomocnej rekonštrukcie. Bol to riadny smrad. A na zemi? Všade behali myši. No tak to tak sa stáva. Bolo to také, že sa o to nikto nestará. Aj nezvyčajnej umeleckej cesty. Prajem to každému zažiť. Byť u velikána v ateliéri a prísť z ulice. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.